Bez VIP už sme kamoši vied, poď mi to povedať do huby sem a nerež mi to za chrbátom jak čej. Som iný, prešiel som hromadou zmien jak Takže čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom tutoriáli. Dneska si ideme ukázať, ako vyrenderovať video z projektu na normálne video, ktoré si môžete zdieľať na YouTube alebo na vaše sociálne siete, alebo kde si ho chcete zdieľať. Takže si dáme sem nejaké video, napríklad tento video si sem dáme. Dáme si sem, to si dáme sem, to je môj klač, a ideme si ukázať, ako ho vyrenderovať na pracovnú plochu alebo proste do nejakého súboru, kde si to ukladáte. Takže dáte si v najlepšej kvalite, si vyrenderujete MP4 video player, kde na to dáte ďalej, dáte si to uložiť meno si dáte toho, ako to budete vidieť, tam kde si to uložíte, a toto je, kde sa vám tie videa budú ukladať. Ja to mám na pracovnej ploche, aby som to hneď mohol nájsť, takže dáme ho dokončiť, áno. Renderuje sa video. Čakáme, kým sa to vyrenderuje. Kto má silnejšie počítače, tak sa to bude renderovať veľmi rýchlo. Kto má slabší, tak sa to bude pomalšie, ale nevadí. Kto sa dočaká, ten bude mať. Takže otvárame si zložku a máte normálne video z toho. Taký temný zvuk mám, neviem prečo, neviem, jak som to natáčal. Proste je to môj klač a dúfam, že som s týmto videom pomohol a budem rád za každý like a odber, takže čaute a díky.